pani zástupkyne, pani učiteľky, páni učitelia, milí rodičia, ctení hostia. Vítam vás na našej doklúčkovej slávnosti, ktorá je poslednou oficiálnou bodkou pôsobenia nás, učíacich sa na tejto škole. Chceme jej i vám, našim pedagógom, dať úctu, vysloviť vám poďakovanie a uistiť vás, že v našich srdciach a spomienkach vám vždy bude patriť čestné miesto. Prosím pani riaditeľku, doktorku Bystrickú, aby predstavila triedy učiteľov 9. tried a tí nám predstavia svojich žiakov. Vážení hostia, dovolte mi, aby som vám predstavila triedne učiteľky deviatáckych tried. V 9. A triede pani učiteľka Viktória Teplanová. 9. B trieda pani učiteľka Mária Žikavská-Nevedáková. V 9. C triede pani učiteľka Monika Benceová. Dovoľte mi, aby som vám predstavila žiakov z 9. A triedy. Max Adamko. Michal Bál. Samuel Bandry. Matúš Beláni. Veronika Cichoň. Nelly Garajová. Greta Zoja Haládíková. Lukáš Horvát. Lucia Juhásová. Martin Kanda. Samuel Konček. Sofia Mesárošová. Mia Opálená. Nela Pečimuntová. Erik Petráš. Pavol Valaška. Filip Vašek. Dovoľte mi, aby som vám predstavila žiakov 9. B triedy. Michal Barák. Dárius Barci. Dária Barciová. Matej Biharí. Zuzana Čerešňová. Tomáš Černák. David Čičátka. Zara Truňová. Alexandra Hatinová. Vivien Horvátová. Liana Kováčová. Samuel Krutár.
Nela Legutková, Alex Lendvaj, Andrej Majténik, Sofia Mesárošová, Sebastian Mikulič, Alexandra Miškovičová, Peter Sáras, Dominik Valach, Dovolte mi, aby som vám predstavila žiakov 9. C triedy. Nina Pilišičová, Alex Čvirik, Natália Farkašová, Michal Gorilák, Andrea Gregorová, Laura Hajmášiová, Andrej Halás, Nikolás Heger, Sofie Hoferíková, Leo Horvát, Karolína Kočkovičová, Adam Kulčár, Leonard Lörins, Lukáš Oboňa, Tereza Poništová, Ema Požgaj, Andrea Ríšková, Ester Sedmáková, Jarmila Švarc, Arden Strhan, Martina Šimová, Nela Štefanovičová, Sandra Bégová, Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyňa, pedagogický zbor, milí žiaci a prítomní hostia. Po 9 rokoch nadišiel čas, keď naposledy prechádzame bránami našej školy. Prekročíme práh našej triedy. Začujeme posledné zvonenie zvončeka. Sadneme si do lavíc, do ktorých sa už nevrátime. Škola nie sú len vysoké múry a steny, ale tvoria ju predovšetkým ľudia, vďaka ktorým je pre nás našim druhým domovom. Počas štúdia učitelia, vychovávateľia i asistenti usmerňovali naše kroky i rozhodnutia, formovali našu osobnosť. Naučili nás používať krídla, vďaka ktorým sme si zvolili smer a dnes už dokážeme lietať sami. Ďakujeme učiteľom na prvom stupni, ktorí nám pomáhali prekonávať neľahké prekážky. Tí nám ukázali, že počítanie vie byť zábava a rozumieme si aj s písmenkami. Vychovávateľia podporovali našu tvorivosť a fantáziu,
ktorá rozkvitala pod našimi malými rúčkami. Plynutím času sa kostrbaté písmo zmenilo na náš jedinečný rukopis. Rovnako sme sa menili aj my. Pomaly sa z nás stávali sebavedomí, rozumní a výnimoční ľudia, ktorí tu dnes stoja pred vami. Čo je oku neviditeľné, sú hodiny snahy, učenia, vytvárania kamarátstiev, prvé lásky, riešenie konfliktov, rozhovory bez konca a nikdy nekončiaca zábava i úsmevné situácie. Spoločne sme vyskloňovali alebo nešťastnou náhodou rozbili pštrosie vajce a ako prvý zaradili do športového náčinia lievajúce tekvice. Práve momenty ako tieto nás formovali do jedného nezničiteľného celku, ktorý bude navždy držať pohromade. Ďakujeme vám, milí učitelia, asistenti, pedagogickí i nepedagogickí zamestnanci, za vašu nepretržitú podporu a trpezlivosť pri prekonávaní dôležitých životných prekážok. Ďakujeme všetkým zamestnancom, ktorí sa každý deň starali o to, aby sme prišli do čistej triedy. Prestávky si mohli užiť na uprataných a vyzdobených chodbách, alebo nám umožnili pochutnať si na skvelom obede. Počas 9 rokov sa často stalo, že sme stratili ten správny smer. Boli demotivovaní, nešťastní a chceli to vzdať. Vtedy nám pomohli vaše rady, láskavé slova, pochopenie i čas. Vďaka vám sme dôkazom toho, že za priateľstvá, úspechy a svoju budúcnosť sa oplatí bojovať. Bez vašej pomoci, milí pedagógovia, by sme neboli tými, ktorými sme dnes. Vďaka vám je naša škola proste miesto, kde sa z obyčajného pondelka mohol stať akčný film, z prestávky športový turnaj a z hodiny jedno veľké dobrodružstvo. Milí rodičia, stojíte pri nás pri náročných rozhodnutiach, zdieľate s nami naše radosti i starosti. Ste našou útlavou hrdou, útočiskom, kde sa môžeme kedykoľvek vrátiť. Vaša dôverná a nehná náruč nám boli vždy útechou a oporou v tých najťažších okamihoch. Podporovali ste nás a boli ste tu vždy pre nás. Nemali ste to s nami ľahké, ale výsledkom vašej driny sme my. Vaše deti, ktoré dnes s hrdosťou stoja pred nami. Je ťažké sformulovať dovieť všetko, čo cítime, ale vy, mami, otci, to viete aj bez slov. Milí spolužiaci, strávili sme spolu 9 rokov, krát 9 mesiacov, krát 20 dní, krát 6 hodín. To sa rovná nekonečne veľa nezabudnutelných príbehov, ktoré sme písali my. A v našom prípade to nie je metafora. Ďakujeme za random 6-7 hodín denne, ktoré boli čiliček, čaječek vďaka vám. Naše cesty sa teraz rozdelia, no tie najbláznivejšie zážitky a ozvena nášho smiechu zostanú v našich srdciach. Budú nás takto spájať na našich nových cestách životom. Dnes nastal deň D, ktorý je koncom nášho pôsobenia na základnej škole i začiatkom novej etapy. Deň, na ktorý sme tak dlho čakali. Končí sa jedna krásna kapitola našich životov a začína ďalšie nepoznané dobrodružstvo. Odchádzame so vzácnymi spomienkami na milovanú základnú školu, spolužiakov, učiteľov. Do prvej triedy sme prišli s ťažkou pačkou, dnes odchádzame s ťažkým srdcom. Do nevidenia, ze Šarhadna. Teraz poprosíme pani riaditeľku, doktorku Bystrickú, aby sa ujala slova. Vážení rodičia, milí učitelia, vzácni hostia, drahí naši deviatáci. Dnes sa stretávame pri jednej z najkrajších, ale zároveň najdojímavejších udalostí školského roka. Pri príležitosti rozlúčky s našimi deviatakmi, ktorí po rokoch strávených v laviciach našej školy otvárajú novú kapitolu svojho života. Milí deviatáci, zdá sa to byť len chvíľa, odkedy ste prvýkrát prekročili brány našej školy ako malí prváci,
plný očakávania, ale aj obáv. Dnes odchádzate ako mladí ľudia, ktorí počas 9 rokov získali vedomosti, skúsenosti, priateľstvá a mnohé životné lekcie. Za ten čas ste prešli dlhú cestu. Zažili ste úspechy, ale aj sklamania, smiech i chvíle, keď ste museli prekonať samých seba. Každá z týchto skúseností vás formovala a pripravovala na ďalšie výzvy, ktoré vás ešte len čakajú. Chcem vám poďakovať za všetko, čím ste obohatili život našej školy. Za vaše úspechy v súťažiach, za reprezentáciu školy, za pomoc mladším spolužiakom, za energiu, ktorú ste prinášali do školských chodieb, ale aj za všetky úsmevy a spomienky, ktoré tu po vás zostanú. Poďakovanie patrí aj vašim rodičom. Ďakujem vám za dôveru, ktorú ste nám počas rokov prejavovali, za podporu svojich detí a za spoluprácu so školou. Bez vás by sme tento spoločný cieľ vychovať vzdelaných, slušných a zodpovedných mladých ľudí nemohli splniť. Milí deviatáci, pred vami stojí nové obdobie, nové školy, noví spolužiaci, nové povinnosti a mnoho nových príležitostí. Nebojte sa vykročiť vpred. Verte svojim schopnostiam, buďte odvážni, pracovití a čestní. Nezabúdajte, že skutočný úspech sa nemeria len známkami a diplomami, ale aj tým, akými ľuďmi sa stanete. Prajem vám, aby ste si zachovali svoje sny a mali odvahu ich nasledovať. Dvere našej školy pre vás zostanú vždy otvorené. Radi budeme sledovať vaše ďalšie úspechy a tešiť sa z toho, kam vás život zavedie. Budem hrdá na všetky vaše úspechy a dúfam, že budem od vás počuť, že vám naša škola dala dobré základy. Prosím pani riaditeľku, aby ocenila najlepších žiakov za aktívnu prácu a reprezentáciu školy počas dochádzky v základnej škole. Na návrh vašich triednych učiteľov spolu s predsedničkou rodičovskej rady odmeníme tých z vás, ktorí svojim prospekom, správaním a prácou naviac v súťažiach a olympiádach reprezentovali svoju školu. Nina Bilišičová za prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet dráma v nemeckom jazyku, za výborný prospech a vzorné správanie. Leo Horvát za prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku. Michal Barát za tretie miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Alexandra Hatinová za tretie miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku.
Matej Bihari, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Dominik Valach, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Sofia Mesarošová, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Matúš Beláni, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Darius Barci, 2. miesto v krajskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Zara Krúďová, 2. miesto v krajskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku, výborný prospech a vzorné správanie. Alex Ledvají, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Nela Legutková, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Samuel Krutá, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Alexandra Miškovičová, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Dávid Čičárka, 3. miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Martin Kanda, 2-násobné 2. miesto v okresnom kole súťaže Mladý remeselník a úspešnú reprezentáciu školy v technickej olympiáde. Prosím predsedničku, aby ocenila žiakov. Michal Gorilák, 1. miesto v okresnom kole vo futbale, 1. miesto v okresnom kole vo florbale. Alex Čvirik, 1. miesto v okresnom kole vo futbale, 3. miesto v okresnom kole vo florbale. Tereza Poništová, 3. miesto v krajskom kole v atletike. Nikolás Heger, 1. miesto v okresnom kole vo florbale. Laura Majmačiová, 6. miesto v celoslovenskom kole vo vybíjanej. Lucia Juhásová, 6. miesto v celoslovenskom kole vo vybíjanej. Lukáš Horváth, 1. miesto v okresnom kole vo florbale. Samuel Bantry, 1. miesto v okresnom kole v atletike.
získal bal. Druhé miesto v krajskom kole vo futbale, druhé miesto v krajskom kole v behu na 60 metrov, prvé miesto v okresnom kole v atletike, prvé miesto v okresnom kole vo florbale. Sebastian Mikulič, viacnásobné umiestnenie v súťaži Detská liga vo futbale, prvé a druhé miesto v okresnom kole vo florbale, druhé miesto v krajskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Sandra Vejková, tretie miesto v krajskom kole vo vybíjanej, prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku. Sofie Hoferíková, druhé miesto v okresnom kole v badmintone, prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku. Úspešnú reprezentáciu školy v krajskom kole olympiády kritického myslenia za výborný prospech a vzorné správanie. Nela Štefanovičová, tretie miesto v krajskom kole v atletike, tretie miesto v okresnom kole v behu na 800 metrov, druhé miesto v okresnom kole v badmintone, prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku. Ester Sedmáková, tretie miesto v celoslovenskom kole vo vybíjanej, prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku, druhé miesto v okresnom kole dejepisnej olympiády a výborný prospech a vzorné správanie. Andrea Rišková, prvé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku, prvé miesto v krajskom kole biologickej olympiády, výborný prospech a vzorné správanie. Mia Opálená, tretie miesto v celoslovenskom kole vo vybíjanej, druhé miesto v okresnom kole v olympiáde zo slovenského jazyka, tretie miesto v literárnej súťaži Senecké pero, za úspešnú reprezentáciu školy v krajskom kole olympiády kritického myslenia, za úspešnú reprezentáciu školy v okresnom kole technickej olympiády a Pythagoriády a za výborný prospech a vzorné správanie. Liana Kováčová, tretie miesto v celoslovenskom kole súťaže Slávik Slovenska, viacnásobné prvé miesto v krajskom a okresnom kole v súťaže Slávik Slovenska, tretie miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku. Zuzana Čerešňová, tretie miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v anglickom jazyku, druhé miesto v celoslovenskom kole Svätoplukovo kráľovstvo, čestné uznanie v celoslovenskom kole Prečo mám rád slovenčinu, tretie miesto v krajskom kole v atletike za výborný prospech a vzorné správanie. Andrej Halás, za druhé miesto v celoslovenskom kole súťaže Jazykový kvet, dráma v nemeckom jazyku, prvé miesto v okresnom kole Pythagoriády, za úspešnú reprezentáciu školy v okresnom kole matematickej, chemickej, geografickej olympiády a za výborný prospech. Martinka Šimová, prvé miesto v
celoslovenskom kole biologickej olympiády. 6. miesto v celoslovenskom kole vo Vybíjanej. 2. miesto v okresnom kole biologickej olympiády Posterová časť. Viacnásobné 1. miesto v okresnom kole biologickej olympiády. Lukáš Oboňa, 1. miesto v celoslovenskom kole súťaže jazykový kvet dráma v nemeckom jazyku, 1. miesto v krajskom kole chemickej olympiády, 2. miesto v krajskom kole biologickej olympiády, 2. miesto v okresnom kole Pythagoriády a výborný prospekt. Ďakujeme za ocenenia a sľubujeme, že takto aktívne budeme pracovať aj na stredných školách a budeme aj naďalej šíriť dobré meno našej školy. Prosím pána Martina Opáleného, aby sa nám prihovoril za našich rodičov. Vážená pani riaditeľka, vážené pani zástupkyne, ctený pedagogický zbor, milí rodičia a deviatáci. Dovolte mi príhovor v mene všetkých rodičov o tejto emotívnej časti, o toľkých oceneniach, trochu to musím predýchať. Je to tu, prišiel deň, na ktorý ste sa možno tešili, možno ste tomu ešte celkom neverili. Naši deviatáci sa lúčia so základnou školou. 9 rokov ste sem chodili, niektorí ochotne, niektorí možno menej ochotne, niektorí najmä kvôli kamarátom a možno sa nájdú aj takí, ktorí si najviac budú pamätať školské obedy. Predpokladám, že mnohí z vás si nepamätajú prvé dni v škole, malí prváčikovia, malé deti, ktoré nevedeli nájsť svoju triedu, nevedeli nájsť toalety, netušili, čo ich tu čaká. Dnes tu stojíte ako mladí ľudia, aktuálne sedíte, ktorí majú za sebou prvú veľkú etapu svojho života. Na tejto škole ste sa naučili čítať, písať, počítať, písať diktáty, riešiť príklady, vymýšľať výhovorky, prečo práve dnes nemáte domácu úlohu, ale naučili ste sa aj oveľa dôležitejšie veci, že priateľstvo má veľkú cenu, že chyby sa dajú napraviť, že človek dokáže oveľa viac, než si na začiatku myslí. Za to patrí veľká vďaka vašim učiteľom, ktorí vás trpezlivo viedli, a vašim rodičom, ktorí pri vás stáli aj vtedy, keď to nebolo ľahké. Stredná škola nebude o tom, kto má najnovší telefón, najlepšie tenisky, alebo najkrajšiu fotku na sociálnych sieťach. Bude o tom, čo si prinesiete vo svojom vnútri, vašu zvedavosť, vašu pracovitosť, vašu odvahu skúšať nové veci. Nebojte sa zlyhať, nebojte sa prekážok, bojte sa toho, že to ani neskúsite. Buďte k sebe láskaví, k druhým slušní, k svojim snom verní. Pamätajte si, že úspech nie je len o známkach, výsledkoch, víťazstvách. Dnes to tu už zaznelo od pani riaditeľky, je aj o tom, akými ľuďmi sa stanete. V mene všetkých rodičov vám prajem veľa šťastia, odvahy, dobrých rozhodnutí. Veľa zdaru, deviatáci. Pardon, ešte na sekundu, ja by som ešte len dodal, nedá mi nereagovať na tie ocenenia. Neskutočné, čo tu človek videl dnes, koľko ocenení, koľko úspechov, za to vám chcem extra gratulovať v mene všetkých rodičov. Je to fakt neuveriteľné, koľko vecí ste dosiahli na základnej škole. Veľa zdaru.
celý rok a nič nevidím. Celý čas dobieha ma môj deň, tak jak čierny dým. Práve nám bliká naša hviezda, práve nám, iba nám to vie. Znamenia nás premenia, je nám to súdené. Svetlo svieti nám aj v tmách, skutočné a viac než jasné. Svetlo svieti nám aj v tmách, už je v nás a rátam s ním. Jasná správa z hviezdnych práv, na pár chvíľ dnes v každom zaznie. Celé dni bolo všetko iné, lásku zázračnú. Týmto sa naša rozlúčková slávnosť končí. Všetkým ďakujeme za účasť a prajeme vám pekný zvyšok dňa. Rodiny, príslušníci a priatelia nám môžu pogratulovať vonku pre telocvičňou.